Je jeden materiál, ktorý kúri ešte aj 2 hodiny potom, čo oheň dávno zhasol. Každý pozná ten pocit. Kúpiš lacný plecháč, lebo cena vyzerala krásne a na 3. zimu sa ti prepáli, skrúti a začne pri kúrení vrzgať ako staré dvere v horore. Preto existuje liatinový slavonac od značky Plamen. Liatina sa kúrením nekrúti, neprepaľuje a nemení tvar. Je to ten kus, čo pokojne prežije aj teba a bude kúriť ešte tvojim vnukom. A aby toho nebolo málo, povrch chráni špeciálna teflónová farba tvrdená titánom. Žiadne lúpanie, žiadna hrdza. Sporák vyzerá ako nový aj po rokoch brutálnej záťaže. Ale liatina vie ešte jeden trik, o ktorom väčšina ľudí netuší. Funguje ako batéria na teplo. Počas kúrenia do seba nasaje teplo z ohňa a potom ho ešte dlho po vyhasnutí potichu sála do miestnosti. K tomu si pripočítaj masívne veľké ohnisko, do ktorého nemusíš drevo rúbať na zápalky a obrovskú rúru, kde bez problémov upečieš aj poriadnu hostinu pre celú rodinu. Čiže večer dohorí. A ty sa ráno zobudíš do vyhriatej kuchyne namiesto do ľadovne. Lacný sporák kupuješ každé 3 roky. Plamen Slavonac kúpiš raz a zabudneš na to. Pozri si Plamen Slavonac na sporakynadrevo.sk a porovnaj, čo ti vydrží dlhšie.